Miguel, prečo sme prišli sem? Nechcem tu byť. Zlatko, je to tvoj dom. Ja viem, ale nechcem vidieť otca. Pozri, aj tvoj otec môže urobiť veľa chýb. Ale všetko, čo robí, robí pre teba. To si zapamätaj. Nie, nebudem si to pamätať, pretože sa ku mne správa ako k decku. Dobre. Mám právo vedieť, čo sa stalo mojej mame. Výborne, ak to tak cítiš, tak mu to povedz. Na čo mu to budem hovoriť? Na čo? Aj tak sa ku mne bude správať ako doteraz. Mia... Dobre. Mia, máš otca. Daj mu prosím ešte šancu. Povedz mu, čo cítiš. Dobre? Ja to mám presne naopak. Chcem sa porozprávať so svojím otcom, ale už nemôžem. Ani nevieš, aký je občas život ťažký a náročný. Čokoľvek sa môže stať. Mia? Miguel? Čo tu robíte? Ahoj, Franko. Prepáč, že som prišiel bez ohlásenia. Nie, to nehovor, Miguel. Toto je aj tvoj dom. Vďaka. Iba som vás nečakal ani teba, ani Miu. Si veľmi pekná dcerka. Som rád, že ťa tu vidím. Ako sa máš, Zlatko? Dobre, otec. Nemyslel som si, že prídeš tento víkend. Mia prišla preto, aby sa s tebou mohla porozprávať. Však? Naozaj. Áno, ocko, chcela by som s tebou hovoriť. A ja s tebou, dcerka. Nevedel som, ako sa k tebe mám priblížiť. Dobre, ja idem do školy, aby ste sa mohli sami porozprávať. Dobrú noc, Franko. Miguel, ďakujem za všetko. Ako vždy. Čo je? Mia, prečo to jednoducho nepovieme tvojmu otcovi? Vyhneme sa tak problémom. Nie. Pochop, ak sa to Selina a ostatní dozvedia od neho a nie od nás. Budú nás celý život nenávidieť. Fajn. Ocko? Mia, neviete, akú mám radosť, že vás takto vidím. Bez hádok, spokojných. Ako priateľov, tak som to vždy chcel. Jasné. Niečo ti poviem, Miguel. Mia. Len medzi nami dvoma. Odkedy je Mia zamilovaná, je to iná osoba. Áno, ty si zamilovaná? Môžem vedieť do koho? To neviem, nechcela mi to prezradiť. O niečo ťa požiadam, Miguel. Tým, že si v jej blízkosti celé dni. Postaraj sa. Oci, prestaň, prosím ťa. Áno, neboj sa, Franko, budem pri nej a budem ju strážiť. Veľmi dobre. Áno, takže teraz budeš môj bodyguard. Keď chceš, budem bodyguard. Pozor! S dovolením, prosím. Dobre. Nie. Čo sa deje, ocko? Nemôžem tomu uveriť. Nemôžem tomu uveriť. Ani tu už nerešpektujú pokoj počas víkendov. Nevieš si predstaviť, ako nenávidím fotografické produkcie. Ale fotografovanie predsa súvisí s tvojou prácou. To áno, ale ja sa o to nezaujímam. Väčšinou potrebujem fotky na plagáty a tie mi chodia z Talianska. Robí ich môj brat. Aha, jasné. Nie. Tiež je súčasťou rodinnej firmy. Vysvetlím ti to, mám strýka. Je to génius, naozaj. Naozaj? A čo robí? Čo robí? On nepracuje v našej firme. Vlastne nerobí nič. V tom je problém, že nerobí nič. Je to tulák. A jediné, čo chce, je byť v pohode a nemať žiadnu zodpovednosť. Volá sa to čierna ovca rodiny. Čo? Je to každým dňom horšie. Predpokladal som, že je to miesto na odpočinok. Sú však idioti, ktorí ani nevedia šoférovať. Ja nemôžem uveriť, že sa to tu deje. No, dobre, Ocko, poďme už. Áno, ideme. Dobre. Poďme na vodu. Ocko, naozaj ti ďakujem za tento deň. Som veľmi šťastná, keď som s tebou. Pozri, keď si odmyslíme tých fotografov a aj tých zlých šoférov, myslím, že si to tu užijeme. Ja si to tiež myslím. Áno. Ocko? Čo? Čo tu robí Valéria? Pozval si ju? Nie. Asi musí mať nejaký dôvod, keď sa prišla. Ahoj, láska moja. Čo sa stalo? Ahoj,
Ahoj, krásavica, ako sa máte? No predstav si, že ešte pred minútou sme sa mali super, ale práve sa nám skončila zábava. Mia, prosím ťa. Nechaj ju, láska. Dobre. Som tu, pretože sa stalo niečo nepredvídané. Naozaj vás nechcem otravovať. Čo sa stalo? Mám pre teba jedno prekvapenie, ktoré sa ti určite bude páčiť. Prosím ťa, zatvor oči. Zatvor oči, prosím. Valéria, ťa. prosím. No zatvor. Nie. Sľubujem, že sa ti to bude páčiť, láska. No tak. Čo? Nie, Už? počkaj. Ešte nie. Pripravený? Áno. Franko! Ahoj, bratče. Ale nie. Karlo. Ako sa máš, Franko? Kto je to? Môj strýko. Strýko Karlo! Drahá moja, aká si pekná. Ako rada ťa vidím. Ako sa máš? Ako Povedz sa máš mi. ty? Čau, to je to. Počkaj, nie, poď, predstaví vás. Toto je Miguel. Zdravím. Ako sa máš? Miguel, to je môj strýko Karlo. Je to najmodnejší muž na celej planéte. Nie, to nie. A počkaj, kedy si prišiel? Pred pár hodinami bol som doma, ale nikoho som nenašiel, tak ma Valéria priviedla sem. Ako rád vás vidím. Ani teba. Pozri, profesionálna modelka. Áno, ja Aká viem. princesa, Bella. Vieš, čo ti poviem? Pred chvíľou sme s ockom o tebe Miguelovi hovorili. Áno, hovorili sme o tebe. Rád ťa vidím, Karlo. Čo tu vlastne robíš? No, prišiel som ťa pozrieť, aj moju necer, takže preto som tu. Chýbal som vám. Áno. Áno, veľmi. Teraz sme ťa spomínali. Áno. Tvoju prácu. Je ti to smiešné? Motivácie skoro ako máš firmu, je to tak? No, myslím, že áno. Ja, to je krása. Strýko Karlo, povedz mi jedno. Naozaj si obsluhoval tú modelku Naomi? Temperov koktejl. Ona je vážne super No modelka. pre Porte sme robili koktejly, ja som robil pre Naomi, takže potom ma počas celého večera žiadala, aby som pre všetkých robil koktejly. Všetci za mnou chodili a stal som sa To nie je slávny. pravda. Bolo to na internete a Na všetci odrazu internete? chceli Kemperov koktejl. A ja chcem jeden. Už sa tak netvár, láska moja. Nevidíš, aká je Mia šťastná? To áno, je šťastná kvôli Karlovi, ale on je nezodpovedný. Láska moja. Všade, kam príde, robí problém. Chce sa len zabávať. Čo to má znamenať? Prebieha jedno veľmi dôležité fotenie, pane. Nemôžete... Nejaké trápne fotenie mi bráni ísť k mojej lodi? To nie je pravda. Prepáčte, Nie. s dovolením. Nie, vy prepáčte, ale to je absurdné. Idem sa ich hneď porozprávať s režisérom. Franko, nerozčuluj. Nerozčulujem sa, len chcem stráviť pokojný deň s dcérou. Ocko, počkaj, chcem vidieť, kto je tá modelka. No poď. Ale na čo ťa to zaujíma, prosím ťa? Ocko, to je Alma. Nemôžem tomu uveriť, je to Alma Rejová. Amarejová, nie, tomu nemôžem uveriť. Je to ako choroba, čo ma prenasleduje. Áno, tá žena je ako choroba. Som pripravený na ňu zomrieť. Je krásna. Nádherná.